Dobrý deň prajem všetkým účastníkom a teda aj zástupcom médií v Banskobystrickom samosprávnom kraji. Rada by som vás teda privítala na tlačovom briefingu, v ktorom sú zástupcovia Banskobystrického samosprávneho kraja, starostovia obcí a takisto aj pán riaditeľ Úradu práce Banskej Štiavnici. Stretli sme sa tu z toho dôvodu, že Banskobystrický kraj pomohol založiť štyrom obciam sociálny podnik. Teda vítam tu našich účastníkov tlačovky. Prvým je pán podpredseda Banskobystrického samosprávneho kraja Ondrej Lunter, pán Milan Vaňo, expert na sociálnu ekonomiku rozvojovej agentúry Banskobystrického samosprávneho kraja, pán Mikuláš Pál, riaditeľ Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny Banská Štiavnica, starosta obce Horné Hamre, pán Milan Mokrý, starosta obce Žubkovi Jan Tomáš, starosta obce Hrabičov Jan Adamik a starosta obce Klad Luboš Márin. Odovzdávam slovo pánovi podpredsedovi Ondrejovi Lunterovi. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som toto slovo veľmi rád ako prvému odovzdal pánovi starostovi, pretože dnes ja nie som ten najdôležitejší človek, ale pán starosta spolu s ďalšími starostami z obcí Horné Hamre, Žubkov, Hrabičov a Kľak sú tí, kvôli ktorým tu dnes sme. Tak pán starosta, poprosím vás, keby ste mohli začať a ja sa potom pripojím. Ďakujem pekne za slovo. V prvom rade by som vás všetkých chcel privítať na našej pôde obci Horné Hamre, ktorá je vstupnou bránou do Klakovskej doliny. Klakovská dolina je najmä za posledných 10 rokov určite známa v rámci samospráv, že prebieha tu veľmi dobrá, úzka spolupráca jednotlivých obcí vo všetkých možných činnostiach, ktoré nás spájajú a kde vieme nájsť spoločné prieniky. Na základe tejto úzkej spolupráce, súdržnosti, na základe získavania tých informácií dôležitých pre chod obce a s podporom, aj významnou podporou vyššieho územného celku, sa nám podarilo v poslednej dobe založiť v tej našej spoločnej filozofii všetkých obcí Klakovskej doliny sociálny podnik, do ktorého sme zakomponovali a našli vhodných adeptov, našich domácich občanov, ktorí našli svoje pracovné uplatnenie aj napriek svojim zdravotným obmedzeniam, aj napriek tomu, že dlhodobo boli ako znevýhodnení uchádzači na trhu práce. Toto by sa samozrejme nemohlo udiať ani bez úzkej a intenzívnej a veľmi dobrej spolupráci s Úradom práce, sociálnych vecí a rodiny, a konkrétne teda s pánom riaditeľom, pánom Pálom, ktorý taktiež významnou mierou nám pomohol pri založení tohto podniku. To je asi tak na úvod. Ja by som vám spätne odovzdal slovo, aby ste vy z pohľadu vyššieho územného celku a z pohľadu vašich zamestnancov povedali tú vašu skúsenosť reálnu s nami ako s obcami a my by sme potom v ďalšom tom kroku pomenovali všetky tie pozitíva a tie naše zásadné dôvody, prečo sme k tomuto kroku pristúpili. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som chcel zdôrazniť a počiarknúť niekoľko dôležitých momentov, ktoré sú tu veľmi významné a ktoré prispeli k tomu, že tu dnes môžeme sedieť. Prvá vec je, že na Slovensku a v jednotlivých regiónoch v týchto dňoch a v posledných rokoch je situácia veľmi ťažká. To znamená, že obyvatelia obce sa musia vysporiadať s množstvom problémov a množstvom prekážok, ktoré tu existujú. A pri tomto má každý človek možnosť sa rozhodnúť a povedať si, buď sa ten človek dá do pozície, že sa bude na veci sťažovať a bude hovoriť, ako sa veci nedajú spraviť a bude za to obviňovať všetkých okolo seba, alebo zoberie všetko, čo má k dispozícii, svoj možnosti legislatívne a vytvorí okolo seba partiu ľudí, s ktorými tieto problémy začne riešiť. A napriek tomu, že sa nepodarí hneď zo dňa na deň vyriešiť všetko, ale dokáže vytvoriť okolo seba
prostredie, ktoré je zdravé a ktoré pomôže nejakým ľuďom a zlepší to prostredie okolo. A toto je presne príklad starostov, pána starostu z Horných Hamrov a jeho kolegov zo Žubkova, Hrabičova a Skľaku. Lebo sú to ľudia, ktorí ukazujú, že keď sa chce, tak sa jednoducho dá a môže to mať reálny a pozitívny dopad na ľudí vo svojom okolí. Ja sa im za to chcem veľmi pekne poďakovať, pretože presne toto je spôsob, ktorým dokážeme veci meniť a presne toto je spôsob, ktorým dokážeme vytvárať nádej medzi ľuďmi, že politika naozaj nie je len nejaký boxovací ring, kde ľudia na seba nadávajú, ale naopak politika je a má byť nástroj spolupráce a nástroj riešenia reálnych problémov. A teraz že úplne konkrétne, že čo sa tu podarilo. My už dlhodobo podporujeme podniky, sociálne podniky. A to z toho dôvodu, že sociálne podniky sú vynikajúci nástroj na to, aby sme dokázali zamestnávať miestnych ľudí, ktorí z rôznych objektívnych dôvodov to zamestnanie nemôžu dostať alebo nevedia dostať. Či už sú to zdravotné handicapy, alebo je to strata pracovných návykov, pokiaľ tí ľudia už sú dlhodobo nezamestnaní. A normálne firmy, ktoré pôsobia na trhu, tak samozrejme nevyberajú týchto ľudí, lebo je to pre nich určitý handicap a tým pádom my ich dlhodobo vylúčujeme zo spoločnosti a títo ľudia jednoducho trpia, trpia chudobou, trpia tým, že nemajú rovnaké možnosti, ako máme my. A práve sociálny podnik umožňuje, aby takíto ľudia boli začlenení, pretože sociálny podnik má určité výhody, jednak, že dokáže dodávať práce s nižšou DPH-čkou ako štandardný podnik, čiže naozaj je to aj výhodnejšie pre samotnú obec. A zároveň aj pre obec, keď si založí takýto sociálny podnik, aj to zákon z roku 2018, je to veľmi dobrý zákon, tak obec takémuto sociálnemu podniku, pokiaľ je to obecný sociálny podnik, môže dávať zákazky zadarmo. A my s tým, napriamo. A my s tým máme veľmi dobré a bohaté skúsenosti. My sme si to otestovali s našim stavebným sociálnym podnikom, kde zamestnávame 30 ľudí, s našim agrodrevinovým sociálnym podnikom v Rovňanok v okrese Poltár, kde pestujeme cesnák a rôzne plodiny. Vyskúšali sme si to, že tento náš stavebný sociálny podnik nám veľmi efektívne rekonštruuje naše školy, veľmi efektívne nám rekonštruuje sociálne zariadenia, kultúrne zariadenia a je to spolupráca, kde zároveň pomáhame ľuďom a zároveň pomáhame sami sebe. A pretože sme presvedčení o tom, že toto je cesta, akým spôsobom sa dá riešiť problémy, tak sme ponúkli obciam, že im významne pomôžeme s administráciou a so vznikom takýchto sociálnych podnikov, aj s odovzdávaním takýchto znalostí, aby samé obce si mohli zakladať takéto sociálne podniky a zároveň, a ja to tu aj verejne poviem a zopakujem to, ponúkame aj obecným sociálnym podnikom možnosť získať naše zákazky. Kraj investuje desiatky miliónov eur ročne do rekonštrukcie a do rôznych stavebných prác. Práve aj o takéto stavebné práce tu v regióne sa môže uchádzať aj tento obecný sociálny podnik. A teda ešte raz chcem počiarknúť a zagratulovať a zvýrazniť, že páni starostovia jednoducho využili možnosti, ktoré tu boli k dispozícii. Bez ich chcenia a vôle by jednoducho nebolo nič a mohol byť rovnaká ťažká situácia, ako bola v predchádzajúcich rokoch, ale oni sa rozhodli túto situáciu meniť k lepšiemu. Ja sa im za to chcem veľmi pekne poďakovať a my ako kraj budeme jednoducho naďalej nápomocní, aby sa vám darilo. Ďakujem pekne. Ja by som teraz poprosil pána Vaňa, aby nám povedal možno konkrétnejšie, na aké činnosti má byť zameraný tento sociálny podnik, aj možno akým spôsobom vznikol tento nápad. Ďakujem veľmi pekne. Vážený pán podpredseda, vážený pán riaditeľ, vážený pán starostovia. Na začiatok môžem povedať, že som veľmi hrdý, že môžem sedieť v takejto spoločnosti ľudí, ktorí sa pozerajú dopredu, ktorí majú určitú víziu a ktorí chcú robiť regionálny rozvoj, lokálnu ekonomiku a ako u nás v kraji vravíme, že vytvárajú priestor, kde chcú ľudia žiť a vychovávať svoje deti. Aby ste si predstavili, že takýto proces vzniku sociálneho podniku nie je jednoduchý, tak netrvalo to ani týždeň, ani dva a dokonca ani mesiac, ani dva. Táto práca trvala 7 mesiacov a som veľmi rád, že vznikol takýto zámer, pretože je výnimočný a je prvý na Slovensku.
opäť sa ukazuje a nadviažem na slová pána podpredsedu, že Banskobystrický kraj je ústretový a vníma tému sociálnej ekonomiky ako veľmi silný nástroj na rozvoj regiónu. Ten proces, kde sme sa zapojili aj my ako rozvojová agentúra Banskobystrického samosprávneho kraja a oddelenie sociálnej ekonomiky, spočíval jednak v administratívnej príprave, tvorbe biznis plánu, tvorbe cashflowu. Čiže preto vravím, že nie je to proces, ktorý trvá týždeň alebo dva, ale je to fakt náročný proces a ja som vďačný pánom starostom, že sa do toho pustili s vervou a zakomponovali aj tu to naše odborné poradenstvo a práve aj vďaka tomu mohol vzniknúť takýto nádherný projekt. A je to len ďalší príklad toho, že v rámci Banskobystrického samosprávneho kraja hľadáme tie cesty a riešenia, aby sme naplňali tú našu víziu toho regionálneho rozvoja a toho udržania, poviem, tých lokálnych komunít a lokálnej zamestnanosti. A ako tu už bolo spomenuté, páni starostovia identifikovali pracovnú skupinu, identifikovali ľudí, ktorí už dlhodobo stratili či už pracovné návyky, alebo stratili záujem o prácu, alebo respektíve ich obmedzenie, či už zdravotné, alebo akékoľvek, im nedovolovalo zamestnať sa na otvorenom trhu práce. Ale stále sú to ľudia, ktorí majú šancu prispieť tomu rozvoju daných samospráv. A som veľmi rád, že páni starostovia ich identifikovali a dali im priestor zamestnať sa a byť opäť prínosom pre túto spoločnosť, kde už oni sami v sebe stratili vieru. Čiže za to im patrí veľká vďaka. Ja nebudem dlho hovoriť, lebo vravím, pre mňa je osobne toto veľký posun aj v téme sociálnej ekonomiky, že práve na území Horných Hámrov a území Banskobystrického samosprávneho kraja vznikol podnik, ktorý môže byť veľkou inšpiráciou aj pre ostatné samosprávy, kde keď sa spoja šikovní ľudia a nevnímajú samých seba, ale vnímajú ten rozvoj a vnímajú tie samosprávy ako niečo, kde aj oni sami žijú, tak práve z tohto hľadiska mi veľmi sedí, že vytvorili takýto fakt inovatívny zámer. Ja doplním len fakt poslednou vec a to použijem slova pána podpredsedu Ondreja Untera, ktoré sme si povedali pred 4 rokmi, a to je tá vízia, ktorú aj my v rámci Banskobystrického samosprávneho kraja robíme. A práve preto mohol vzniknúť takýto zámer, že nedá sa robiť veci od zeleného stola, ale ak chceme, aby ten región sa rozvíjal, musíme do toho regióna chodiť. A práve aj vďaka týmto slovám a tejto vízii tu teraz sedíme a môžeme sa baviť o takomto nádhernom zámere. Ďakujem veľmi pekne a myslím, že by som odozdal slovo pánovi riaditeľovi úradu práce. Ďakujem pekne ešte predtým, než pán riaditeľ úradu práce si vezme slovo, aby som ho ešte naspäť dal pánovi starostovi, aby nám povedal konkrétne detaily o tomto podniku. To znamená, že čo konkrétne bude robiť tento podnik, koľko ľudí bude zamestnávať, čím sa bude zaoberať. Takže založený sociálny podnik SRO Horné Hamre, ktorý je zriadený obcov Horné Hamre, má ale zámerný a veľký dopad na celý región Klakovskej doliny, nakoľko zamestnáva aktuálne 11 zamestnancov, z toho 5 sú z obce Horné Hamre, 3 z obce Župkov, 3 z obce Hrabičov. V podstate obec, každá jedna, má veľký rozsah pracovných činností, čo sa týka konkrétne starostlivosť o verejné priestranstvo, zimná údržba, starostlivosť o chodníky, o miestne komunikácie, drobné opravy, stavebné úpravy, údržba obecných objektov, či už sú to materské školy, obecné úrady, požiarné zbrojnice, dielne, domy smútku, cintoríny. Ďalej je tam veľmi široká oblasť odpadového hospodárstva, k tomu sa vyjadrí pán starosta zo Župkova, ktorý pomenuje za 10 rokov, aký krok dôležitý sme vyvinuli smerom aj v tejto oblasti. A
toto založenie sociálneho podniku vlastne vyplynulo z našej spoločnej filozofie spolupráce ako nadstavba tohto projektu. A v podstate je tam mnoho jednoduchých činností, zveľaďovanie obecného majetku, príprava kultúrno-spoločenských podujatí, ktoré sa dejú v celom regióne. A v neposlednom rade, čo ešte doposiaľ nebolo spomenuté, ale je najzásadnejšie, v každej jednej obci žije množstvo osamelých osôb, ktoré si už nedokážu v rámci svojho fyzického veku sami sa postarať o drobné fyzické práce, ale z hľadiska tej náročnosti to už nezvládajú, ako príprava palivového dreva na vykurovanie, pokosenie si záhradky a drobné napríklad aj samoobslužné práce z hľadiska ich fyzického stavu a ich zdravotného znevýhodnenia. Takže tento sociálny podnik má veľmi široký zámer. V podstate je výhodný pre všetkých. Jednak je výhodný pre tie osoby, ktoré doposiaľ nemali prácu, nemali stabilný príjem. Je výhodný pre obec z pohľadu obce na kvalitnejšie zabezpečovanie všetkých týchto činností. A v neposlednom rade je veľmi významný aj z hľadiska tej spolupráce, udržania tej súdržnosti celého regiónu. Ja pevne verím, že tento sociálny podnik nie je zakladaný na rok, na dva, ale postupne ho zastabilizujeme tým, že tí jednotliví zamestnanci v sebe zvýšia určitý nový prínos v tom, z hľadiska udržania si toho pracovného miesta, že budú nadobúdať nové zručnosti, hej, budú tu v regióne. Sú to ľudia, ktorých domáci ľudia veľmi dobre poznajú, čiže aj tá kvalita práce je už istým predpokladom, že ich tí ľudia poznajú a majú osobný vzťah, že sa budú v tej práci snažiť, a týmto docielime ten spoločný efekt. Takže ja som veľmi rád, že sa nám podaril presne ten proces, ktorý spomenul pán inžinier Vaňo, nebol jednoduchý aj z hľadiska administrácie, ale celé know-how, ako tu už bolo spomenuté, sme sa mohli oprieť na veľmi úzkú, dobrú, pružnú a intenzívnu spoluprácu s Banskobystrickým samosprávnym krajom, za čo veľmi pekne ďakujeme. A samozrejme, veľmi dôležitým článkom je tam aj ten úrad práce z hľadiska administrácie, dochádzky a tých kompenzačných vyrovnávacích príspevkov, ktoré môžeme na každé jedno pracovné miesto z hľadiska príspevku na celkovú cenu práce získať. Takže z pohľadu obce môžeme povedať, že každá jedna obec zamestnávaním týchto ľudí, tie náklady nám, mzdové náklady, budú podstatne nižšie, alebo povieme, na dvoch zamestnancov zamestnávaných na plných pracovných úväzok a pri plnom hradení nákladov z pohľadu obce, vieme takýmto spôsobom zamestnávať napríklad na podmienky Horných Hamrov 5 ľudí. Čiže 5 ľudia z hľadiska efektivity práce, z hľadiska toho počtu, urobia oveľa viac a myslím si, že to ocenia aj domáci ľudia a takisto ľudia v ďalších obciach, že aj v tom, čo sme zaostávali a čo sme nestíhali z hľadiska tej personálnej obmedzenosti, že sme nemali taký počet tých ľudí, tak doženieme aj a vykonáme a budeme sa venovať aj takým činnostiam, ktoré sme doposiaľ nestíhali. Takže to je z pohľadu obce. Asi všetko. Ja by som ešte poprosil pána starostu zo Žubkova, že by nám povedal z hľadiska tej chronológie, ako sme k tomu dospeli. Ďakujem pekne za slovo. Ja len veľmi v krátkosti treba ešte povedať, že vlastne v tomto zložení, čo sme tu starostovia, tak pán starosta, pán inžinier Mokrý, je v súčasnosti predseda Združenia obcí Klakovskej doliny. Vlastne tak nepriamo mu teda aj prísklo ten hlavný manažment. Ja som túto pozíciu vykonával predtým 8 rokov a ten sociálny podnik alebo jeho založenie určite by nebolo možné, keby naša kooperácia a spolupráca medzi starostami nemala nejakú jednotnú filozofiu. Keby sme nemali spoločný názor na tie zásadné veci,
keby sme neodložili svoje parciálne problémy bokom a hľadíme na to, aby to bolo prospešné pre celý región. A prečo to hovorím? Hovorím to preto, pretože my sme nie len sociálny podnik, to je určitá nadstavba, ale v roku 2016 sme podávali projekt na cez Ministerstvo životného prostredia na zhodnocovanie biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu v Klakovskej doline, ktorý po trojročnej práci a úsilí roku 2019 sa nám podarilo ukončiť s výsledkom, že sme dostali cez 400 000 eur na technológiu na spracovanie biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu. A toto bol taký prvotný impuls a základ toho, že v úvodzovkách sme nútení spolupracovať a prišli sme na to, že to prináša efekt, významný efekt pre nás, pre všetkých, že v jednote je sila, že viacej ľudí dokáže spraviť. A prinieslo to efekt aj v tom, že dneska môžeme povedať, že skoro všetky obce sa dostávame nad 50% separácie komunálneho odpadu. Možno niektorí, neviem tie presné čísla, ale môžem povedať za Župkov, my sme medziročne, keď sme začali tento projekt, z 46% išli na 69% triedenie. Čiže dneska platíme najnižšiu sadzbu za uloženie poplatok za komunálny odpad na skládke. A verím, že postupne rozšírením teda a naplnením tých limitov, ktoré máme, jednotlivé obce, že sa dostaneme všetci nad 60% a budú naši obyvatelia, budú mať započítaný ten najnižší poplatok za uloženie komunálneho odpadu. Čiže toto bol taký prvý impuls a sociálny podnik je ďalší krok a ďalšia nadstavba k tomu, aby sme vylepšovali podmienky v jednotlivých obciach, aby sme vytvárali priestor pre našich ľudí a že to budú pociťovať všetci v Klakovskej doline. Takže z tohto pohľadu to vidím veľmi výrazný krok dopredu a verím, že nie posledný, pretože my máme nejaké ďalšie zámery, návrhy, námety na rozšírenie tej vzájomnej spolupráce a verím, že aj po 29. októbri, že to tak tomu bude, pretože nech príde kdokoľvek na naše pozície. Každý, kto by chcel raziť nejakú inú filozofiu, tak by išiel proti sebe a išiel by proti svojim občanom, pretože celý tento zámer prináša efekt pre všetkých, ktorí tu v tejto doline žijeme. No a úplne na záver, aj dovolte aj mne, aby som sa teda poďakoval, pretože bol som tiež v začiatkoch, v zárodkoch celej tej komunikácie a spolupráce Banskobystrickému samosprávnemu kraju a úradu práce za skutočne perfektnú spoluprácu. A pán riaditeľ úradu práce, poprosím aj zamestnankyňam tlmočiť, pretože tie vykonávajú tú mravenčiu prácu, ktorú jednoducho je potrebné vykonať. No a verím, že tá kooperácia, spolupráca bude aj naďalej veľmi dobrá medzi všetkými zložkami, ktoré sú dnes zastúpené. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som teda ešte poprosila pána riaditeľa Mikuláša Pápa, aby sa vyjadril. Ďakujem pekne za slovo. Ďakujem pekne aj za spoluprácu. Nezačnem trošku takou suchou štatistikou. V územnej pôsobnosti nášho úradu práce, no to hovoríme o okresoch Banská Štiavnica, Žiarna nad Hronom a Žarnovica, máme celkovo 11 registrovaných sociálnych podnikov, ktorí zamestnávajú viac ako 100 ľudí. Z toho dva sociálne podniky pomohol založiť práve Banskobystrický samosprávny kraj, za čo mu patrí veľká vďaka, hlavne pánovi Vaňovi. Zamestnáva 25 ľudí. To je strašne veľa. Pretože keď to porovnáme s celkovou nezamestnanosťou k minulému piatku, kde sme mali nezamestnaných evidovaných 2984, tak je to pomerne veľká časť. Stále pracujeme na ďalších registrovaných sociálnych podnikov s pánom Váňom, kde odporúčame samozrejme služby Banskobystrického samosprávneho kraja a naše služby, ako je poradenstvo a všetko ostatné, čo k tomu náleží. A samozrejme spracovávanie tej administratívy, ktorá je mimoriadne náročná. A potom by som možno trošku menej štatistiky a to, kde je vôľa, tam je cesta. Bola vôľa na kraji, aby sme niečo robili s tým, aby sme pomohli jednotlivým regiónom, ktoré sú možno zastrčené v nejakých kútoch a majú také samostatné individuálne problémy. A vôľa práve Klakovskej doliny
rodiny, ktorá sa dohodla a spolupracuje na tom, a ja som veľmi rád, že sme tam umiestnili kopec ľudí a oni si budú vykonávať práve to, čo samospráva potrebuje a práve to, na čo mám veľmi málo peňazí. Takže ďakujem všetkým zúčastneným za to a pevne verím, že budeme naďalej pokračovať tak dobrej spolupráci a ja im môžem za seba prisľúbiť za náš úrad, že samozrejme áno. Budeme spolupracovať, ako sa len bude dať. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja vám. Priestor na novinárske otázky. No, ja by som sa opýtala, teraz je tam, ste pravili, 11 tých ľudí zamestnaných. Už to funguje oficiálne od kedy, alebo začne? Od 15.6. Sú vytvorené pracovnoprávne. Počíta sa s tým, že ešte budete nejakých ľudí priberať? Podľa potrieb jednotlivých obcí, podľa záujmu, podľa rozsahu tých činností, ktoré budeme chcieť zrealizovať. Takže toto je taký základný nástroj, ktorý sme dávali aj do tzv. Cashflowu ekonomického, hľadiska stability udržania tohto podniku, ale samozrejme pri záujme ľudí a pri splňaní tých všetkých podmienok nevylučujeme a boli by sme určite všetci radi, keby sme mohli ten okruh zamestnancov rozšíriť. Uh-huh. Ten súčasný počet to sú aj muži, aj ženy? Alebo len muži? Na podmienky obce Horné Háme traja muži, dve ženy. Samozrejme, súčasťou zamestnancov je treba vnímať, že je sociálny podnik riadi priamo konateľ sociálneho podniku, ktorý bol vybraný vo výberovom konaní. Súčasťou výberovej komisie boli starostovia obci plus dvaja poslanci zástupca starostu obce Horné Hamre a poslanec obecného zastupiteľstva. Štruktúra zakladateľskej listiny, aby boli náležite a veľmi dobre a detailne informovaní o chode toho sociálneho podniku, aj keď je založený obcov Horné Hamre, sú starostovia všetkých obcí plus zástupca starostu obce Horné Hamre a poslanec obecného zastupiteľstva. Čiže už z toho základ tých základných pilierov a základných orgánov je jasné a sú vytvorené predpoklady, aby bola detailný, aby bol detailný prenos tých jednotlivých informácií o chode, aj o ekonomickom, aj personálnom, aj akokoľvek materiálno-technickom zabezpečení toho sociálneho podniku. V podmienkach obce Župkov personálne... 2+1, dvoja chlapi, dvoja muži a jedna dáma. A obec Hradičov, pán starosta? Ja mám momentáte troch, tak je to dvaja muži a jedna pracovnička, je to kuchárka, to je teda najhlavnejšia, ktorá... A som veľmi rád, že sme ho dotiahli, lebo s tom môžeme si všetci pomôcť. A ak dovolíte, keď už mám slovo, tak by som troška ešte ja pripomenul tomu sociálnemu podniku, že ja som veľmi rád, že môžeme preklasifikovať slovo VPP, že pracujem v sociálnom podniku. Je to veľmi dôležité z hľadiska pre tých zamestnancov obce, ktorí sú takí istí občani ako aj tí, ktorí sa pozerajú len spoza brány, že čak to spraví pracovník VPP. No ale pracovník VPP ten bohužiaľ pri lepšom dostal 118 eur, ale musel po tých nespratníkoch obecných alebo občanov, ktorí si odhodili tam, dá sa povedať, nejakú tú fľašu, že čak to spraví pracovník VPP. Teraz je to troška taký nadhľad, aj u mňa ešte pracujú cez úrad práce, ale už tie pracovníčky, ktoré tam pracujú a sú ešte evidované na úrade práce, tak už prišli za mnou, že pán starosta, že rady by sa tiež dostali do sociálneho podniku, lebo je to celkom iné aj pre ich psychiku, že sú zamestnaní tak, ako aj niektorí je zamestnaní v firme, nemenované je, ale je vo firme. Toto isté, už není pracovník ako podradný na tej obci, ale dá sa povedať, že tak ako ja som vždycky aj v škôlke uprednostňoval, že najdôležitejšia je kuchárka, kde je čistota. A takisto je aj pracovník tu pri obecných službách, doteraz VPP, kde sa udržiava poriadok. Na verejnom priestranstva, cintoríny, športové štadióny a tak ďalej, ktorý
to všetko mali oni na starosti, všetci aj toho koordinátora, tak z našej strany, tak ako aj pán kolega z Horných Hamrov, Milan Mokri, a za tomu chcem teda aj poďakovať, on je taký hlavný gestor, že sa toto zriadilo, aj pánovi inžinierovi, aj bývalému predsedovi. Tí to všetko spískali, lebo boli, dá sa povedať, prvej línii, my sme troška tak, viacej som im držal len chrbát, aby mali bezpečnú lomu všetko, ale sme to dotiahli a za to vravím som aj ja rád, že s týmto napredujeme. Pán riaditeľ z úradu práce, tak to je fakt nápomocný, vždy, kedykoľvek sa tam obráti na ich pracovničky, tak to už dávno tak nefungovalo. Ešte máme nejaké tieto rozpracované, lebo všetko nemôžeme pichnúť do toho sociálneho podniku. Ale postupne hľadáme cesty aj týmto zamestnankinám, zamestnancom, lebo tí, ktorí boli na úrade práce, nevedeli si vybaviť ani nejakú tú zníženú pracovnú schopnosť alebo také niečo, lebo nemali ani na cestu. Lebo niektorí nemali na cestu ani, dá sa povedať, podpísať. Tak sme zobrali, sa dohodli na úrade práce, že sa bude podpisovať útorok. Keď som mal čas, zobrali sme ich do obecného auta, podpísali a pracovali ďalej. A tak my, ako aj teraz konateľ, čo je, hľadá všetky cesty, aby umožnil teda túto papierovačku, tak ako aj pán riaditeľ povedal, že je tá ešte stále byrokracia, musím tak povedať, to slovo nerád používam, to sme za komunistov používali, ale ešte stále je. Tak aj náš konateľ nový v rámci svojej osobnosti pomáha týmto nastávajúcim zamestnancom, ktorí možno, že po týchto terapiách, ktoré musia absolvovať cez lekársku prehliadku, že sa dostanú aj do tohto sociálneho podniku, ktorý viem, že bude veľmi živý tejto Klakovskej doliny. Za to vravím, že som veľmi rád, že si niektorí už povedali, už nepracujem na VPP, ale som v sociálnom podniku. A toto je dôležité a ja myslím, že aj do budúcna sa toto len bude rozrastať, lebo Klakovská dolina má ten potenciál, lebo je tu, dá sa povedať, hospodárstvo nejde, ale čistiť sa všetko musí. A my na to máme už aj teraz stroje, na to máme, dá sa povedať, aj podmienky, na to budeme mať za chvíľu aj ľudí. A k tomu ja teda prikladám veľký význam, či už budeme v starom zložení, alebo niekto nás tu nahradí, ale tak ako aj kolega Janko Tomáš povedal, je toto životoschopné a kto z tejto cesty by chcel, tak ide len sám proti sebe. Na záver chcem poďakovať aj Banskobystrickému samosprávnemu kraju, aj tuto pánovi inžinierovi, aj úradu práce sociálnej rodiny, aj mojim kolegom, aj vám, všetkým, ktorí ste nás podporovali, takisto aj televízii Panoráma, kde pán Radko ten sa stále zúčastňuje. A dá sa povedať, je toto tiež forma jedna, ako dať aj do povedomia tým občanom, lebo sa nedostávajú všetci k tým informáciám tak, ako by sa mali. A vravím, že keď vidia, že tu spoločne vieme sa stretnúť pracovníci z Horných Hamrov, z Hrabičova, z Klaku, stretneme sa Župkové naraz, že viacej rúk, viacej rúk, ja to vždycky vravím, viacej kapusty, viacej rozumu. Ďakujem pekne. Ja by som ešte možno doplnil alebo zopakoval, lebo to zažilo viackrát. Ale keď som hovoril o tej evidencii nezamestnaných, tak som mal na mysle aj to, čo sa tu spomínalo. Skutočne do tých podnikov idú ľudia, ktorí sú na okraji spoločnosti. Dali by sa povedať, že sú to také stálice našej evidencie nezamestnaných a práve toto je možnosť buď ich naučiť, alebo im prinavrátiť pracovné návyky. A ďalší ľudia, ktorí majú problém sa zamestnať, a to sú zdravotne znevýhodnení, a skutočne, keby mali podávať výkon taký, ako sa v bežných firmách požaduje, tak nemajú šancu, tým pádom by sú nezamestnateľní a to sú tiež tie stálice našej evidencie, bohužiaľ. A tu je práve priestor pre nich, aby sa vedeli uplatniť, aby mali a našli zmysel života a aby boli spoločnosti aj nejak osožní. Ja iba doplním ešte jednu vetu aj k tej vašej otázke, že ako je to s tým rastom, tak ako pán starosta povedal. Ale jednak je to o tých ľuďoch, o tej stabilizácii toho podniku, o tom naučení sa fungovaní, ale je to aj o tých zákazkách. To znamená, že
kto bude vedieť dať tú objednávku, kto bude vedieť zaplatiť, kto bude vedieť dať toľko peňazí, aby sa uživilo. A teraz je to 11 ľudí, ale do budúcnosti viac. A tu chcem povedať, že mikroregión si ide dávať v rámci obcí zákazky, v rámci prác, ktoré tu sú obecné. A keď bude mať mikroregión záujem, tak, a to je dôležité na tú otázku ohľadne rastu, tak sa môže uchádzať aj o naše stavebné zákazky. To znamená, že napríklad, ak budeme opravovať strednú školu v Žarnovici, oni budú mať personál, ktorý je dostatočne odborný a povedia, že majú záujem o nejaké stavebné prípravné práce. Nemusia mať profesistov, ale keď zvládajú jednoduchšie práce, tak my vieme rozdeliť tú zákazku, takže tie jednoduchšie práce dáme im. A toto robíme ako naozaj jediný kraj a deklarujeme to, že my sme pripravení, keď bude záujem a dopyt z dola, tak aj 100% stavebných zákaziek dávať práve takýmto sociálnym podnikom, lebo, a nebudem to už opakovať, lebo to jednoducho dáva zmysel. Ešte, vy ste tam sice spomenuli aj to financovanie, ale trošku podrobnejšie, že koľko vlastne bude platiť úrad práce, koľko treba sa bude podielať obec, alebo ako to je? Tam je to veľmi individuálne, ak dovolíte, pohybuje sa to od 25% až po 75% kompenzácie od nás. Ale samozrejme, to je veľmi individuálne, všetko to záleží presne od každého človeka, podľa toho sa to preratáva. Je to pomerne administratívne náročné, ale tak to musí byť. A ešte by som sa opýtala, z tých 11 je koľko zdravotne znevýhodnených? Z tých 11 máme 10 zdravotne znevýhodnených. Čiže tá kvota pre založenie sociálneho podniku zdravotne znevýhodneným je 30%. My ďaleko ju presahujeme. Máme to šťastie, že máme takúto štruktúru tých zamestnancov a poviem tak, že ste hovorili, či sa bude rozširovať. My máme už ďalších záujemcov. Sú to poväčšinou zdravotne znevýhodnení občania s perspektívou 5 až 10 rokov práce, ktorí by mohli prichádzať do úvahy a byť zamestnaní v sociálnom podniku. To znamená, že na podmienky obcí ten potenciál, čo sa týka pracovníkov, je. A vlastne velikánska výhoda je to, že technické zázemie jednotlivých obcí, čo sa týka technických zariadení, strojov, vozidiel, je tak, že naozaj by sme zamestnali, teda využili aj podstatne viacej ľudí na tejto technike. Čiže je tam tento potenciál. Samozrejme, že je dôležité, aby sa ten sociálny podnik zastabilizoval, aby nabral ten systém výkonu prác pre jednotlivé obce a samozrejme, aby potom okamžite začali fungovať služby poskytované občanom a na základe toho, pokiaľ sa ukážu aj možnosti kapacitné na realizáciu iných zákaziek v rámci iných obcí alebo miest a samozrejme aj súčinnosti s VUC, tak bude prichádzať do úvahy aj rozširovanie a zvyšovanie počtu pracovných miest. A oni pracujú 8 alebo 6 hodín denne? Pracovný čas je 7,5 hodiny. Majú 7,5 hodiny s tým samozrejme, že mám zamestnankyňu, ktorá pracuje 6 hodinový pracovný čas. Je to v súčasnosti vzhľadom na poveternostné podmienky sa ten pracovný čas upravuje, hej, ale vždy pri každej tej činnosti sa berie do úvahy to ich zdravotné znevýhodnenie a vlastne je ten pracovný čas upravovaný podľa toho, aby mali priestor aj na to, aby máme tam cukrovkárov napríklad, čiže musia si píchať inzulín, musia mať pravidelnú stravu, musia pitný režim dodržiavať. To znamená, že je to všetko zabezpečené v rámci toho, ale pracovný čas je stabilný 7,5 hodiny mimo prestávky. Fungujete už mesiac, ako to hodnotíte zatiaľ? No, musia to hodnotiť starostovia. Ja za seba poviem, že je to masa ľudí. V Hamrách sme zamestnali 5 ľudí a ja si myslím, že tých 5 ľudí, keď niekde pošleme na nejakú akciu, ktorú je potrebné spraviť, tak ho spravia podstatne rýchlejšie, podstatne kvalitnejšie.
A myslím si, musia sa k tomu vyjadriť, že či sú spokojní, nespokojní, ale už za ten mesiac sa ukazuje, že tej činnosti bolo dosť a tých prác bolo vykonaných dosť. Takže je to na nich, ako to hodnotia. Najviac, ktoré práce sa robili? Verejné priestranstva, čistenie, kosenie chodníkov, kosenie verejných priestranstiev, cintorína, natieracké práce, previedli sme natieracké práce autobusových zástavok, informačných tabúl, pomohli sme pri rekonštrukcii, respektíve pri demolácii starej PC, ktorá je nefunkčná v škôlke. Zabezpečili sme tam nový boiler zapojený na teplú vodu, čiže pripravili sme ten objekt, aby od 25. už tam deti toto mali k dispozícii. Čiže hlavne sú to takéto služby, čo sa týka úpravy verejných priestranstiev, zelenie, ale samozrejme gro práce je aj separovanie odpadu, komunálneho odpadu, ale aj potom tých ostatných zložiek odpadu. To je vlastne dennodenná činnosť ich. Správa a údržba, ak môžem ja ešte doplniť, správa a údržba obecného vodovodu, vôbec Horné Hamre má vo svojej správe 5,3 km vodovodu, kde sa odpisuje spotreba, realizujú sa drobné údržbárske práce, výmeny vodomerov a tak ďalej, takže aj tie dni boli zatiaľ spomenuté. U nás pribudla ešte oblasť sociálna, na ktorú sme trošku možno pozabudli, vlastne pracovníčka, ktorá robí tú sociálnu oblasť, nákupy do domácnosti, odvoz ľudí k lekárovi, dovoz potravín ľuďom, ktorí majú obmedzený pohyb, hej, alebo nemajú možnosti. Takže tých oblastí je veľa a my sme si to dali taký deadline 3 mesiace, kde potom si sadneme a spravíme nejaký ten nápočet. Lebo viete, z mesiaca sa to veľmi, veľmi ťažko dá napočítavať úplne presne, ale myslím si, že po 3 mesiacoch už budeme vedieť aj presnejšie čísla, ale z toho predbežného nápočtu to vychádza jednoznačne, že celý tento projekt je veľmi životaschopný a bude len prinášať pre všetký efekt. Podľa čoho ste ich hľadali, tých zamestnancov? Prosím? Že ako ste ich vyberali, podľa čoho ste ich asi ste ich nehľadali, možno ste už mali vytipovaných ľudí? Tak viete, skôr ako sme začali sociálny podnik, tak prvé sme si spravili nejaký rešerš týchto našich ľudí a my ich, viete, poznáme. Pane sa pýta, že má priateľku alebo kamarátku zo Žubkova po mene, hej, názvy 870-880, keď povedala meno, tak som hneď vedel, že okolo sa jedná. Takže my si tých ľudí poznáme a bolo treba len možno ísť dovnútra do tej štruktúry a popýtať sa ich, pokiaľ boli ochotní nám tú informáciu poskytnúť, lebo viete, to je narába sa s osobnými údajmi. Nie každý sa chce pochváliť, že je zdravotne znevýhodnený alebo tak, ale my tých ľudí poznáme, čiže predtým, ako sme zakladali ten sociálny podnik, tak sme si vedeli napočítať a to sme narátali len možno polovicu z toho, čo už dneska máme, že začneme len s týmto oným počtom ľudí, čo máme na úradoch a takto sa to nabehlo. Takže nevidím problém, že do budúcna by bola nejaká núdza o zamestnancov a čo je dôležité, ako povedal pán starosta, ak my zamestnáme, a to percento dosahujeme na 30%, zamestnáme dvoch znevýhodnených zamestnancov, my si budeme môcť výhľadové dovoliť zamestnať možno aj nejakého odborníka na plný pracovný úväzok bez toho, že budeme žiadať jeho refundáciu, pretože tie mzdové náklady budú možno na tej istej úrovni. Takže to všetko toto prinesie určite efekt do budúcna, potom sa môžeme uchádzať o zákazky, ktoré budú si vyžadovať možno aj odbornejšiu činnosť. Takže ja by som vám už vzhľadom na pokročilý čas asi do toho pani a dámy skočila a teda rada by som vás pozvala aj do obce Žubkov, kde sa v podstate už títo zamestnanci momentálne pripravujú na nadchádzajúce žubkovské dni. Stretnutie rodákov, takže ja si myslím, že by bolo fajn, keby sme sa presunuli do Žubkova a v rámci toho už aj v Žubkove by sme sa mohli teda ďalej porozprávať aj s týmito zamestnancami tohto sociálneho podniku.